Ahoj, ahoj, vítam vás u druhého dielu rozprávania zo sveta hry z World of Tanks. Ako vidíte, máme tu ruský stíhač SU-100. Môžeme sa pozrieť rovno na technologický strom. Ako vidíte, dá sa na to ísť dvoma spôsobmi. Ja som si zvolil líniu TD-čiek, alebo tank destroyerov, alebo ak chcete stíhačov tankov. Takže samozrejme tank prvej úrovne, potom je tu AT1, SU-76, SU-85B, SU-85 a SU-100. Ale potom sa to dá ísť aj z BT2, BT7 a 20T34, SU-85 a SU-100. A potom je ešte tretia cesta, ktorú ukážem iba ukazovateľom myši. Čo k tomu tanku povedať? Keď sa pozriete, tá silueta je dosť nízka. Pancier, ako vidíte, je dosť malý, lebo je to TDčko. 75 mm spredu, to vás prerazí úplne všetko. Maximálne nejaký scout, ale bok 45 mm rovný. No a ešte spomenúť, že ten predok je dosť klopený, takže asi tak. Bok je úplne rovný, zadok tanku je sklopený, ale odrazí maximálne nejakého skautíka. Čo sa týka diel alebo výskumu diel, z začiatku tu budete mať toto dielo, ktoré si odomknete predpokladom na SU-85. Nemusíte si ho odomýkať, ale určite by som to doporučoval. No potom samozrejme je tu na výber 100 mm dielo D10S, ktoré keď porovnám s posledným topovým, ktoré je na IS-ku, tak môžete sa pozrieť, že rýchlosť strelby jednoznačne hovorí pre 100 mm, priebojnosť s podkaliberním je rozdiel u stovky, explozívny to ani nebrať za štatistiku alebo za údaj. Potom damage hovorí jasne za SU-122. Ja preferujem osobne tú SU-122. Pardon, za dielo. Damage 390 versus 250, no veď sami si posúdite. Presnosť, no tie diela na papieri nie sú presné, ale mne prídu presne dosť. Čas zamerania 2,3, 2,9, 2,9 je už dosť dlho, 2,3 sa dá zvládnuť. A no, čo by bolo diel, to bolo asi všetko. Potom ďalej si tu môžete vyskúmať motor ďalší, ktorý si vyskúmam práve teraz. Ospravedlňujem sa, vlastne by som to nemal robiť a točiť replay ešte v neúplne vozidlom, ktoré nemám v tope a mám s ním neviem koľko bitiel, 79, čo nie je úplne veľa, ale tak pre amatérov stačí, myslím si. Čo povedať? Dohľad 350 metrov, to už nie je také dobré, preto nosím ďalekohľad a maskovaciu sieť a samozrejme nabíjak, lebo tento stíhač by sa mal hrať za campaign v klikoch, aj keď s týmto dielom to nie je veľmi možné. Potom, no vlastne už to nie je také nič. Ak som zabudol niečo spomenúť, tak to kľudne dajte do komentáru. No, hmotnosť 33 tón, rýchlosť je dobrá a no, tak to by bolo asi o SU-100 všetko. Ešte zhrniem SU-85. Takisto pancier to nemá dobrý, 45 mm, prakticky zo všade. Zadok má slabší pancier, ale bok si myslím, že je najzraniteľnejší, keďže nie je sklopený. A tu na tá palivová nádrž. A motor sa dá zapaliť aj zadu, ale to nemám overené. Potom tie diela na SU-85 môžete si vybrať, ja osobne hrám s houfnici a s goldami, lebo mne to proste vyhoje, aj keď tá presnosť, no môžete sa pozrieť, 0,55 je horšie ako zlá. Ale dá sa to hrať aj s tým topovým dielom, ktoré je aj na T3485, myslím si, že majú podobné štatistiky, teda údaje.
144 príbojnosť na 5, výborná, 180 damage, niečo dodať, na to, že to nabíja 6 sekúnd, alebo koľko, čas zamerania 2,3 si myslím, že nie je až také strašné. Potom rýchlosť sa dá porovnať s EZU 100, lenže tu na dohľad 280 metrov je menší dohľad má snáď už iba Heizer, ak dobre viem. Maximálna rýchlosť vysoká, hmotnosť 30 tón, dá sa s tým účinne removať, samozrejme nie ťažké tanky. A asi takto, že zhodnotenie tých dvoch tankov, pre mňa sú to veľmi dobré tanky. Podobné siluety, keď sa pozriete, tak výškou, šírkou, dĺžkou si myslím, že sú úplne rovnaké. Napokon majú skoro aj rovnaký podvozok. A mňa osobne viac vyhovuje EZU 100 ako EZU 85 na svojom týre. Lebo ja preferujem Alpha Damage, takže jednoznačne EZU 122. Teda vlastne to 122 mm dielo z ISK. Dobre, nebudem vykecávať. V ďalšom diele si ukážeme replaye